S redakciou Nový čas sa nachádzame na festivale Pohoda, kde už tradične nechýba ani bezdymová zóna od Philip Morris a my sa ideme pozrieť, čo sa tam tento rok nachádza. Návštevníci tohto ročného festivalu a našej Aikos bezdymovej zóny sa tento rok môžu tešiť na veľa noviniek, veľa interakcie, veľa hudobných vystúpení a zaujímavého programu. Počas dňa si môžu prísť vypočuť vtipné a svojské stand-up vystúpenia našich slovenských komikov. Zároveň si môžu prísť zasúťažiť, máme pripravené rôzne súťaže, môžu vyhrať jedinečný privátny brunch, môžu vyhrať našu novú limitovanú edíciu ako z Iloma Neon Purple a zároveň môžu, jeden šťastlivec môže vyhrať aj zájazd do Tokia, kde sa ešte tento rok bude konať veľký Aikos event Together X medzinárodný, kde bude množstvo známych medzinárodných umelcov z oblasti hudby, takže naozaj je sa na čo tešiť. Bezdymová zóna pre mňa je, že jedna oáza chillu. Mám rada tyrkysovú farbu, to je moja najobľúbenejšia farba. Takže ale nielen preto, aj že si tu môžem užívať, že tu mám nabíjačku toho zariadenia, ktorú som si zabudla doma, tak to je skvelé. Ako hodnotíte dnešnú bezdymovú zónu? Atmosféra je fantastická, ľudia sú vyčilovaní a to je dôkaz toho, že sa tu naozaj vedia krásne postarať o ľudí, ktorí prídu sem, ale aj umelcov, ktorí tu vystupujú, takže ja veľce dobre. Budeme mať aj stand-up spolu s Ivanom Kostrom, čo je môj kolega zo Silných rečí a budeme pracovať na tom, aby sme ľudí rozosmiali. Určite budú vtipy o lete a teple, z ktorého sa tu všetci aktuálne potíme. Nachádzame sa na Pohode a dneska som mal talk show so Simonou ohľadom našej firmy Reneso a tým, akým spôsobom na Slovensku zbierame cigaretovirky a tabakové náplne a následne ich využívame ako prímes do asfaltových zmesí. Organizátori podujatí majú častokrát problém, že majú tu voľne pohodený odpad, napríklad, že fajčeri hádžu cigaretové horky po zemi a tým pádom sme vymysleli už pred 3 rokmi takú inováciu, že by sme na tých festivaloch rozmiestnili veľké zberné nádoby na cigaretové horky a plus ešte ľuďom dávali vreckové popolníky, lebo občas keď človek sedí, nechce sa mu postaviť aj z 30 metrov vôbec na ten popolník, takže aby si to mohol vložiť do vačku a potom do takého špeciálneho vreckového popolníku a ten následne odovzdal k nám a potom tie ohorky putujú k nám do recyklačnej linky Reneso.